Dobrý deň, dámy a páni, vítajte vo veľmi krátkom videu, ktoré vám predstavím jeden veľmi zaujímavý projekt s názvom Neura Technologies, ktorý je registrovaný v 3 krajinách a chystá sa zaregistrovať aj do ďalších krajín vo svete. Má veľmi zaujímavý nápad, ktorý jednoducho prináša financie každému, aj tomu, kto sa vlastne zapojí zdarma v tomto projekte, pretože každý zdarma môže získať $50 bonus na reklamu. Za chvíľočku vám ukážem, ako to funguje. Jednoducho je to ako keby taký reklamný alebo rozpočet na reklamu, ktorá sa používa automaticky vďaka umelej inteligencii a tento systém s touto umelou inteligenciou tento reklamný rozpočet používa teda na reklamu a generuje automatické predaje. Čiže vy prakticky nemusíte nič predávať, nič nakupovať, všetko vám generujete predaje automaticky. Samozrejme, ako člen v tomto projekte čoskoro budete môcť použiť napríklad túto platformu vlastne pri nákupoch v rôznych obchodoch vo vašom okolí. Budete to môcť nejako načítať do tohto projektu a získate vďaka tomu cashback a samozrejme aj pri online nákupoch. Čiže prakticky v tomto prípade je to, alebo z tohto hľadiska je to veľmi, veľmi zaujímavé. No, čo sa týka toho cashbacku zdarma, ten generuje približne niekedy 2 predaje, alebo vo väčšine 1 predaj denne. A ja napríklad som skúsil investíciu $100 a to mi vygenerovalo za prakticky polovicu dňa 4 predaje. Takže je tu istý predpoklad, že investícia vám v tomto prípade zarobí viac. Čo je samozrejme dôležité podotknúť je to, že áno, dostanete $50 bonus s tým, že vám zarába, ale keď si budete chcieť do budúcna už vybrať zisky, tak ho budete musieť vrátiť. To znamená, že oplatí sa v tomto projekte skôr investovať, ako teda to riešiť iba tým bonusom zdarma. Alebo zakúpiť vlastne ten reklamný priestor. No vidíte, že vlastne bude sa to využívať vo všetkých známych obchodoch, ktoré poznáte, ktoré používate. Takže stránky sú celku veľmi zaujímavé. Vidíte napríklad naživo, ako predaje prebiehajú. Takže stránky naozaj sú veľmi, veľmi zaujímavé. Čo sa týka napríklad zapojenia do biznisu aktívne, tak je tu možnosť zakúpiť si ten rozpočet na reklamu alebo doplniť si rozpočet na reklamu aj platobnou kartou, čiže Mastercard, Visa, Google Pay, Apple Pay a tak ďalej. Myslím, že toto je SEPA, sa mi zdá, SWIFT, čiže bude to asi aj s bankovým prevodom a samozrejme kryptomeny. Takže naozaj z tohto dôvodu je to veľmi zaujímavé. Tu je aj ten fakt, ktorý som spomínal na začiatku, takže kedy bola spoločnosť založená v roku 2010, ale chcel som kde to je, kde sú momentálne v Spojenom kráľovstve, Hongkongu, Kanade a budú sa pridávať New York, Dubaj, Singapur, Paríž a Dublin. No, takže uvidíme, čo nás čaká nemine s týmto projektom, ktorý začal pred pár dňami. Prejdeme k registrácii, ktorá je veľmi jednoduchá. Keď dostanete teda registračný odkaz, veľmi jednoducho vyplníte vaše meno, priezvisko, určite podotýkam, spravte to bez diakritiky, čiže žiadne mäkčenie dĺžne. Užívateľské meno, vyberiete krajinu, e-mail, heslo, znovu heslo, odkliknete, že nie ste robot, invited by, teda tam bude váš sponzor, v tomto prípade som to ja, a kliknete na continue. Mali by ste byť zaregistrovaní, mal by prísť aj aktivačný mail nejaký pravdepodobne, takže budete všetko vidieť už vo vašom maili, že ste zaregistrovaní a budete sa môcť
veľmi jednoducho prihlásiť na stránkach vpravo hore cez login. Takže kliknete na login a dostanete sa vlastne na prihlasovaciu stránku, kde zadáte váš e-mail alebo to užívateľské meno, heslo, môžete si odkliknúť Remember Me, aby si vás to zapamätalo, nie ste robot a login. Tým pádom sa prihlásite. Po prihlásení budete vidieť niečo takéto, čo je veľmi dôležité, samozrejme, môžete využiť cashback, ktorý vám bude vlastne pridelený vašim sponzorom, vám dá takýto nejaký kód, niečo podobné, ako mám napríklad v tomto prípade ja. Vy, keď ho budete chcieť použiť, kliknete iba na copy kód a dáte ho niekomu, teda dáte mu aj váš registračný odkaz, ktorý vidíte hneď na hlavnej stránke, vpravo dole, My Partner Link, kde dáte tiež copy a vám to skopíruje. Že dáte registračný odkaz a vlastne ten kód na cashback, ktorý sa zadá jednoducho podľa priloženého návodu, ktorý máte aj v textovej forme. Samozrejme, už ja vám to ukázať nemôžem, lebo ja už ho mám zadaný. Get bonus. Aha, tuto to je áno. Get a bonus. Sem dáte ten kód a tu budete mať nejaké tlačidlo. Ja už ho mám použitý, takže takto nejako to je. No. Prejdeme tej dôležité veci, aby ste to pochopili. Tu nám máme nejaké už reklamy. Ja sa priznám, že niekedy dnes mi začala pracovať investícia $100, kde teda vidíte ten rozdiel, že ako to pracovalo počas toho cashbacku zdarma, ktorý som získal, alebo toho rozpočtu $50 zdarma, kde prakticky tu nám prišli nejaké prvé cashbacky 12.10., potom 13.10., ale v takom väčšom časovom rozmedzi, potom 14.10., 15.10. a dnes mi začal pracovať vlastne ten cashback alebo tých $100, ktoré som zainvestoval a vidíte, že už je tu 16.10. 4 krát za sebou. Tieto dni a vidíte, že dohromady, keď som si to spočítal zatiaľ, $4 dokopy a to ešte deň neskončil, takže takto nejako mi to začalo zarábať. Čom sa celkom teším, je to veľmi jednoduché. Vidíte teda, že ešte raz ukážem, že aké obchody sa používali. AliExpress určite poznáte, Shein možno niekto pozná, tu napríklad H&M známe, Marks & Spencer, to sú obchody, ktoré máte bežne aj v našich obchodoch, takže naozaj sa to dá. Vidíte, že bude tu offline cashback, čiže budete si môcť vlastne vyberať cashback z obchodov, ktoré sú vo vašom okolí. Taktiež je tu online cashback, ktorý taktiež bude ešte, alebo je coming soon. Budeme mať dokonca aj cashbackovú kartu, ktorú si budete môcť nejakým spôsobom zabezpečiť ešte v predstihu. Čo je dôležité ďalšie, že máme tu top-up balance, čo znamená, že môžete aj zainvestovať napríklad v podobe kryptomien, to určite poznáte, zadáte čiastku, akú kryptomenu chcete použiť, väčšina používa USDT, kliknete Add Funds a už budete vedieť, čo a ako treba robiť. Jednoducho, samozrejme, minimum je tu $50, takisto minimum je aj pre fiat meny, čiže pri platbe kartou, kde taktiež zadáte čiastku, vyberete krajinu, vidíte, že minimálne 50 až teda $4,000, nie je tam až taká vysoká čiastka. Kliknite na Add Funds a už budete vidieť, že si vyplníte nejaké údaje z karty a sa vám to zakúpi priamo platbou z karty. Samozrejme, keď budete mať cashback, už nie len pending, ale sa bude prehádzovať už vlastne do toho aktívneho cashbacku, tak budete môcť použiť
od $10 sa už bude dať prakticky reinvestovať ten cashback a získavať teda stále viac z tej reklamy. Čiže keď ja už budem mať, dáme tomu $10 tu, tak môžem si sem zadať, kliknem na reinvest. Transactions, to je, čo som ja robil, tu som skúšal, že ako to vyzerá platbou kartou, preto je to waiting a tu je tá moja investícia $100. Alebo dá sa povedať, že je to taký nákup $100. No, takže keď si to tak zrátate, vezmete všetko dohromady, dokopy, je to nejaký robot, ktorý vám generuje vlastne z toho reklamného rozpočtu, sa volá advertising budget, vám tento robot vlastne generuje tie predaje, čo je veľmi dôležité, ešte aby som podotkol, naozaj veľmi, veľmi dôležité, bonus dostanete zo začiatku do ADV balance sa to volá, ktorý si môžete aj vlastne doplniť tými peniazmi cez top up balance, ale ten bonus $50 zdarma získate sem. Po 48 hodinách sa vám presunie do advertising budget a jedno, ktorý deň to bude, tak budete musieť si tú reklamu aktivovať. Čiže kliknete na Activate Robot v tomto prípade. A ďalšia dôležitá vec, naozaj veľmi, veľmi dôležitá, každú nedeľu bude potrebné toho bota aktivovať, čiže znovu kliknete každú nedeľu na Activate Robot. To je všetko, čo vlastne treba. Čo sa to týka toho cashbacku, neviem, či je to tu na alebo transfer. Áno, je to v transfer. Čiže, ako som spomínal, ten $50 cashback zdarma môžete používať pravdepodobne tak dlho, ako sa to bude dať. Čiže aj to, čo zarobíte, tak znovu si to budete môcť reinvestovať a tak ďalej a tak ďalej. Bude to síce vlastne na dlhú dobu, ale máte možnosť zarobiť celku dosť a pokračovať aj zdarma, ale bude to naozaj dlhšie trvať. A keď budete chcieť už vybrať financie, tak vidíte, že tu si môžete v kryptomenách vybrať, toto zatiaľ ešte výber vo fiat, teda v bežných menách ešte nie, ale už čo skoro bude. Čiže pod transfer si budete môcť robiť výbery. S tým, že keď teda nezainvestujete nič a budete mať ten $50 cashback zdarma, tak budete musieť vrátiť return certificate, čiže sa vám zníži teda ten váš zárobok, ktorý už budete mať, dáme tomu, budete tam mať $60, alebo keď to reinvestujete, budete tam mať možno, ja neviem, poviem príklad $120, hej, alebo $100, tak keď si budete chcieť už vybrať financie, tak budete musieť vrátiť tých $50 a zostane vám ten zvyšok a už ten si budete môcť vybrať. Takže naozaj je to v celku veľmi, veľmi jednoduché, nie je to nič zložité a vyzerá to naozaj veľmi pekne, zaujímavé, poteší každý cashback, keď sa vám pripíše, vždy budete vidieť, že koľko sa vám pripísalo, napod My Cashback vidíte teda častku, ktorá sa vám pripíše, takže je to v celku zaujímavé. Ja verím tomu, že vzhľadom k tomu, že projekt teraz začína, tak je najvhodnejšia doba vlastne to skúsiť všetko, skontrolovať si to, popozerať sa, zapojiť sa možno aktívne, ak chcete. Je to len na vás, ako sa rozhodnete. Ja verím tomu, že budete spokojní. Takže držím vám palce a prajem vám správne rozhodnutie. Majte sa krásne, do počutia.